Nálepky s medzinárodným označením automatického externého defibrilátora sú ponovom umiestnené na viacerých miestach v Handlovskej centrálnej mestskej zóne. Mesto Handlova sa rozhodlo teda pri zakúpení defibrilátora umiestniť ho vlastne na mestskej polícii. A my sme sa rozhodli, aby teda sme rozšírili vedomie občanov o to, že kde teda sa ten defibrilátor nachádza, tak sme dali vyrobiť nálepky, ktoré sú vlastne nalepené v exteriéri, sú umiestnené v každom stupe na námestie. Môžete ich nájsť vlastne na objektoch budov alebo na úradnej tabuli. Nálepky slúžia hlavne pre tých, ktorí nevedia, že mestská polícia takýmto prístrojom disponuje. Práve tieto šípky by ho mali nasmerovať práve na naše oddelenie, keďže sú umiestnené prakticky každých 100 metrov a smerujú práve k našim dverám zo strany z námestia. O prvej pomoci a význame skratky AED sa učia už deti v škole. Môžu byť svedkami situácie, keď bude treba reagovať rýchlo a vyhľadať pomoc. Alebo sa môže stať, že budete potrebovať pomoc pri záchrane človeka vy a nebudete mať pri sebe mobil, alebo ho budete mať vybitý. Vtedy pomôžu práve tieto tabuľky s informáciou, kde je najbližší defibrilátor. Ak je to možné, treba však v prvom rade volať na číslo 112 alebo 155. Kde operačný vie v systéme okamžite vyhľadať, kde je najbližšie umiestnený defibrilátor alebo kto ho má k dispozícii a dokáže nás čo najrýchlejšie poslať na toto miesto, aby sme sa podielali na záchrane života. Príslušníci mestskej polície sú na používanie automatického externého defibrilátora vyškolení. Zároveň disponujeme dvomi elektródami pre dospelých a jednými elektródami pre deti. Handlovskí mestskí policajti majú defibrilátor od júna tohto roka. Poskladali sa naň 10 poslanci a zástupca primátorky. Automatický defibrilátor zatiaľ nepoužili. V nedeľu sme boli prvýkrát vyslaní operačným z tiesňovej linky na miesto pri nemocnicu, kde sme mali vlastne použiť tento defibrilátor, ale bohužiaľ už bolo neskoro.